Kde bolo, tam bolo. Bola raz jedna škôlka. Názov škôlky Vrabce vyzobali a tak sa to možno ani nedozviete, kde to vlastne bolo. V tej škôlke žili maličkí šmolkovia, ktorí aj keď boli veľmi maličkí, boli veľmi šikovní, predsa z času na čas potrebovali aj oni pomoc. A viete prečo? Áno, lebo boli maličkí. Každé ráno chodíme si do malého domčeka. Niekto ide blízka a niekto zase ďaleka. Aj keď kúka zimný, to nech sa stále tešíme. Každý deň sa naše škole potom rýchlo do podziemky rozprávku nám prečítajú naše pani učiteľky. Keď nám ľudia neveríte, pýtajte sa nášho cura, tí, čo chvíľku rádi majú, takí šťastní sami. Hurá! Trošku zábavy, ale potom šup do práce. Poďme. Toľko listia a také smutné farby. Dajme hlavky dokopy a porozmýšľajme, ako smutnú pani jeseň rozveselíme. Ale chýba lávky, maličké my máme hlavky. Zavolajte detičky, oteckov a mamičky. Pomôžu nám veľmi radi. Veď nás majú veľmi radi. Poslúchať vás budeme a pri práci pomôžeme. Hrabličky a fúričky a z piesočku tortičky prekážať vám nebudeme. Pekne sami zahrať vieme. Názov našej školičky preslávi aj mamičky. Spokojní sa rozchádzame a ručky si podávame. Dielo sa nám podarilo, všetko žiari, je tu živo. Točíš? Dobre.